To, čo ste videli tu na hlavnom stage, tak to boli vlastne francúzske roboty na synchronizácia vlastne v podaní študentov a doktorandov fakulty elektrotechniky a informatiky v Košiciach. Samý robot. Čo sa týka ďalšieho priebehu programu, je to taká menšia prezentácia ľudí, ktorí stoja za organizovaním tejto výstavy, a síce pána profesora Sinčaka, ktorý v podstate vedie týchto študentov, ktorí v prevažnej miere zaplnili tento priestor. A potom prezentácia pána profa Jakšu, takisto z prostredia fejky. No, takže za chvíľočku dodám slovo pánovi Sinčakovi a ja ešte spomeniem vlastne také jadro tejto galérie, v ktorých priestoroch sa nachádzate. Je to v poradí tretia výstava, nová galéria pre nové médiá. Uvidíme, akým spôsobom vlastne prežijeme to my, aj vy, aj tú existenciu krátku tohto priestoru. A ešte by som chcel naozaj poďakovať, že ste prišli a zrejme tá téma bola pre vás atraktívna, ale myslím si, že aj ďalšie výstavy, ktoré sa budú konať v týchto priestoroch, budú podnetné, možno nie také možno pre niekoho nie také absorbovateľné a jednoduché na prvý pohľad, ale určite zaujímavé, verím tomu. Veľmi pekne ďakujem, že ste sa dneska odhodlali sem dojsť a pre mňa príjemný zážitok. Poprosím pána Sinčaka, aby sa dostavil ku mikrofónu a nejakým spôsobom vám predostrieť témy, ktoré sú z pohľadu ľudí, ktorí sa zaujímajú robotikou, kybernetikou, aké otázky si kladú títo ľudia. Takže verím, že to bude pre vás zaujímavé a podnetné. Tak príjemný večer a potom Hobson a Kumené medvedíky. Dobrý večer. Dobrý večer. Hej! Nie, sme hluký, Peťo. Ja vás srdečne pozdravujem v tomto priestore, ktorý je strašne krásny v tom, že je hlavne veľký. Ja mám rád veľké veci. Tak vyzerá, že hej. Takže dovolte mi, aby som vás srdečne pozdravil v mene môjho malého kolektívu Centra pre inteligentné technológie a aby som nešiel veľmi okolo. Budem sa snažiť vám vysvetliť niečo, čo je ťažké pochopiť. Ale v princípe budem hovoriť o robotických systémoch. Asi. Vyzerá to tak? O základných mýtoch a skutočnostiach týchto systémov. Táto prezentácia vznikla v spolupráci mojich dvoch kolegyň, inžinierky Virčíkovej a inžinierky Hančovej. Aké otázky by som chcel tu položiť? Tie otázky sú zložité a aj ťažké. Čo je to robot? Možno niečo málo o histórii robotov, možno niečo, že prečo používať roboty, možno niečo, že na aké aplikácie sa využívajú roboty a ako chápeme taký ťažký názov, ako je robotické umenie. Na čo ľudstvu je treba robotov? Odpoveď je veľmi jasná, ľahká, lebo všetci, ak tu sme v tejto miestnosti, aj tí na konci, aj Maxi tam vzadu, sú leniví. Všetci sme leniví a hľadáme, ako niekto iný to za nás urobí. Čiže základná pragma, základná filozofia toho celého, prečo roboty majú biznis a majú trh, je to, že chceme, aby niekto robil veci za nás. Ja vás nebudem zaťažovať týmito vecami, len poviem, že pojem robot nie je taký jednoduchý, nie je to iba ten, čo kráča, ten, čo má nohy, ruky, ale sú to aj manipulátory, sú to aj mnohé ďalšie veci.
keď sa spýtate strojára, čo je to robot, tak vám úplne inak bude odpovedať, jak ja. Čiže tým chcem povedať, že robot je komplexné zariadenie, ktoré má svoje senzory a robí nejakú možno vopred definovanú úlohu. A preto hovorím možno, lebo časy sa menia a možno nebude potrebné definovať tak presne úlohu robotu. Ja by som chcel povedať, že to, že ľudstvo začalo o robotoch, počítačoch začať rozmýšľať, alebo začal rozmýšľať, bolo strašne dávno. Tento dokument, ktorý vám za chvíľku pustím a budem sa snažiť to nejak urýchliť, je o tom, že v roku 1801 už bol prvý pokus o počítač. Všetci vieme, teda minimálne tí, ktorí chodia na technickú univerzitu, že to bolo niekedy okolo roku 1948, ale už okolo roku 1801 bol prvý pokus o počítač. Ja sa to musím vám dopustiť. Dát? No. Bol to pretací stroj, kartu tam dáš? ktorý bol riadený diernými šípkami. Že tu vidíte systém, ktorý riadil, namiesto človeka riadil celý pletací stroj a celý ten systém, ktorý bol na to naviazaný. Vážený, 1801, ešte raz, 1801 bol taký systém dierných šípkov a už vtedy sa zamýšľali nad tým, ako nahradiť prácu ľudí prácami alebo strojmi a automatmi alebo mechanizmami. Môžeme ísť popozerať aj okolo, že by to nebolo tak, že si dola. Aj keď túto tancovali títo... Tu vidíte výsledok práce takéhoto systému, ktorý si vlastne sám to urobil. Nie človek to urobil, ale človek to navrhol výrobu toho celého. To znamená, ešte raz pripomínam, počiatujem 4x 1801. Keď sa zamyslíte, tak je to veľmi zaujímavé. Túto technológiu ďalej predala firma IBM, ktorý za to stoja... Tu majú nejakého toho istého vlastne, čo je tu. Alebo taký cvikl mali pustený, ale či už nie sú. Čapne na to. Všetci ako pekne oblečené. Ste boli s Dankou? Skoro sme sa nedostali za tými ukazovcami, už mi nejde žiaden kľúč, budeš mi musieť dať tvoj na výkon. Prejdem veľmi rýchlo